Ahojte, moje meno je Milan Fraňo, som SEO špecialista web editor v Academy a v dnešnom videu si povieme veľmi dôležitú vec pre SEO a to, čo znamená topic cluster alebo prečo je topic cluster veľmi dôležitý. Topic cluster po slovensky je zhluk tém, to znamená veľmi jednoduchý príklad, ukážeme si to na konkrétnych príkladoch. Pokiaľ píšete nejaké blogové články, tak samozrejme nestačí väčšinou napísať jeden blogový článok. Povedzme téma káva. Kebyže napíšem jeden blogový článok o káve, tak to znamená, že napríklad napíšem, že čo je káva. A napíšem, že káva je čierna tekutina, ktorá vzniká tak a tak a máme rôzne druhy káv a tým pádom som skončil. V podstate pokriem iba tú tému, čo je káva. Stačilo by to? Aj kebyže ten článok je naozaj že najlepšie napísaný na svete, že už nič viac neexistuje o tejto téme, že som pokryl absolútne všetko, že čo je káva, tak stačí toto, aby sa moja stránka zobrazovala na vysokých pozíciách alebo na teda prvej až 0. pozícii na tému káva? Určite nie. Samozrejme, že to nestačí. A tu je pekný príklad, že táto stránka, ja som vám ju ukazoval aj v inom videu, kde som vám ukazoval, ako dlho trvá SEO. Ale presne o tom to je, že táto stránka má kopec kontentu, to znamená má blogové články, ktoré riešia nejakú tému, konkrétne tému káva. A riešia všetko, lebo káva nie je len káva. Káva máme aj voda do kávovaru, typy káv, typy hrnčekov, kedy sa pije aká káva, ako sa pije tá káva, ktorá je viacej horká, ktorá je viacej kyslá, ako sa praží, ako sa vyrába, ako sa k nám dostáva, prečo je jedna káva lepšia, prečo horšia a máme XY veci, ktoré sa dá o tej káve písať. Pokiaľ napíšem len jeden článok, napríklad druhý káv a pozrime si, OK, druhý káv je u nich top článok, ktorý nosí najviac návštev. Tento článok, alebo tento content, tak on samozrejme, napriek tomu, že je teraz prvý, tak on nebol stále prvý. A pozrime si, že odkedy vlastne on bol až prvý. Dajme si overview. A vidíme, že on sa začal niekde zobrazovať na nejakej pozícii až v nejakom marci 22. A teraz pozrime, že kedy ten článok bol napísaný. Bol napísaný 0721. To znamená, 3/4 roka mu trvalo, kým ten článok sa zobrazuje na prvej pozícii na kľúčové slovo druhý káv. A teraz kvôli čomu je to tak? Čo myslíte? Je to tak kvôli tomu, že ten článok som musel upravovať? Nie, absolútne nie. Ten článok bol takto napísaný od začiatku, to znamená, že on mal na tú prvú pozíciu. Ale prečo tam nezobrazoval hneď od začiatku, keď bol tak dobre napísaný? Veľmi jednoduchá vec a jedna z tých vecí je topic cluster a je to presne o tom, že pokiaľ vy píšete o káve, tak samozrejme tá káva má viacero tém. A pokiaľ napíšete iba jeden článok, tak ten jeden článok je v podstate dosť o ničom. Pokiaľ napíšete viacero článkov k danej téme, tak vlastne ten Google pochopí, že o čom je vaša stránka, vytvoríte si štruktúru tej stránky, pridáte si prelinkovanie a tak ďalej, ale tá pointa, že čím viac tém a viac dopodrobná, alebo čím viac článkov k danej téme a viacej dopodrobná dokážete napísať do šírky, do hĺbky, tak tým je to pre SEO lepšie. To znamená, to je ten cluster topic. Takže keď píšem o káve, tak nemôžem sa uspokojiť s jedným článkom, že čo je káva, aké sú druhy káv, ako sa pije káva, čo je ristretto a podobne. Ale musím napísať XY článkov, ktoré súvisia s tou jednou témou. Podobný príklad, naša stránka v Academy. Naša stránka v Academy má XY článkov. Pokiaľ by som napísal len jeden článok, povedzme, že top pluginy, ukážeme si, možno tam teraz ani nebudeme. OK, top pluginy, tak tuto vidíme, že nám to hodilo po anglicky, ale keď si dáme po slovensky, tak vidíme, že to zobrazujeme. Toto je nejaký čudný prehliadač, ale kebyže to dáme normálne kebyže to dáme v Chrome a dajme si sem incognito a dajme si sem top pluginy, tak uvidíme, čo tam nachádzame. Áno, nachádzame sa tam ako prvý.
Kebyže tento jeden článok napíšem iba jeden a nemám ďalších XY článkov, ktorý rieši WordPress, rýchlosť webu, SEO a kopec ďalších vecí, tak tento jeden článok by sa tam nikde nezobrazoval. A to je presne ten topic cluster. Mám tu dokonca aj obrázok, ktorý to ešte viacej vysvetľuje. To znamená, že keď máte nejakú tému, napríklad weby, tak okolo tej témy napíšete rôzny druh obsahu. Čo sú weby, aké sú rozdiely webov, weby na prenájom, recenzie webov, ako vytvoriť webovú stránku, ako nainštalovať pluginy, ktoré pluginy pridať, prečo je dôležité mať webovú stránku, webová stránka s členskou zónou a tak ďalej. Až keď vlastne okolo tej témy naplníte ten content, ten obsah, či už blogovými článkami, produktami, referenciami, stránkami, portfóliom a tak ďalej, obrázkami, tak až vlastne vtedy Google pochopí, že o čom je tá vaša stránka a začne ju zobrazovať na lepších pozíciách. A to je vlastne topic cluster, ktorý je naozaj že brutálne veľmi dôležitý. To je presne to isté, ako keď idete do knihkupectva a chcete si napríklad nájsť knižku Ako maľovať obrazy. Kebyže tá knižka je iba taká tenká brožúrka jednostranová, kde je napísané, že zoberte štietec a maľujte, tak kúpili by ste si takú knižku? Asi nie však. Ale kebyže máte rozsiahlu publikáciu, proste hrubú knižku, kde sú všetky možné techniky, ukážky, ako to robiť, prečo to robiť, ako si farby namiešať, kde to robiť, aké svetlo a všetko, tak si poviete, že OK, tak táto knižka vyzerá fajn, tu si kúpim. A podobne ešte s tým súvisí aj to, že keď uvidíte, že na tej knižke je autor, ktorý nenapísal len jednu knižku, nejakú jednu mini publikáciu s jednou stranou, ale napísal XY knižiek o tej téme, tak si poviete, že aha, tak tento autor je asi autoritatívny, to znamená, že má veľa knižiek, má tie knižky hrubé, je tam všetko možné obsiahnuté, že asi bude dobrý. To znamená, túto knižku si kúpim. A samozrejme tá knižka sa dostane aj dopredu potom na tie bestsellery. A presne vlastne rovnakým princípom funguje aj SEO. To znamená, mne nestačí okolo jednej témy napísať jeden článok. Aj kebyže to je najlepší článok na svete, tak tomu článku trvá v podstate rok, kým vy naplníte tie témy, aby sa mal šancu niekde zobrazovať. Takže moja rada, pokiaľ píšete nejaký content na nejaké kľúčové slova, tak samozrejme treba si pozrieť, čo s tým všetko súvisí. A treba sa trošku aj zaujímať o ten segment, že čo ten segment ako keby potrebuje, čo ten segment hľadá okolo tých kľúčových slov, tá vaša cieľovka a taktiež aj témy, ktoré s tým súvisia. Alebo napríklad bolesť hlavy, bolesť nôh a podobné témy, ktoré sa často vyhľadávajú s medicínskym segmentom, tak nejaká bolesť hlavy, ona nesúvisí len s tým, že OK, bolí ma hlava, ona môže súvisieť s chrbticou, môže súvisieť s rôznymi nádorvými ochoreniami, s imunosupresívnymi ochoreniami a s XY ďalšími vecami. A presne to je vlastne to všetko, čo vy musíte pokryť v rámci toho kontentu. Takže príklad na tej káve, keď píšem o káve, tak nepíšem len, že čo je káva a jeden článok a som s tým úplne spokojný, ale tých článkov napíšem niekedy aj desiatky až stovky. Ukážem vám príklad. Napríklad Jim Beam. Napíšem to správne, Jim Beam. Áno, Jim Beam. Nie je ten alkohol, ale tá stránka. Myslím, že aj alkohol sa tak nejako volá. Tak Jim Beam. Tak táto stránka má fakt, že masívny trafik. A keď si pozrieme, že koľko táto stránka má blogových článkov, tak vtedy možno pochopíte lepšie, že aha, tak nie je to len o tom jednom článku, to nie je len, že napíšem trošku zopár niečoho, ale je to o tom, že musím vynaložiť celkom dosť veľké úsilie, aby som získal ten trafik. A oni majú niekde na úrovni 70 000, možno v realite je to viacej, ale keď vidíme, tak oni majú 1011 pageov. To znamená, že teoreticky 1011 blogových článkov, aby mali ten trafik, ktorý majú. Pokiaľ je tento článok psilium, môže byť aj napísaný úplne perfektne. Pokiaľ bol len jeden a neboli by tam ďalšie články, ktoré súvisia s týmto obsahom, tak bohužiaľ by tento článok pravdepodobne nezískal tie pozície a tú návštevnosť. Kvôli tomu je naozaj brutálne dôležitý mať ten topic cluster pre SEO, a to znamená pokryť všetko, čo súvisí s danou témou a neuspokojiť sa s jedným blogovým článkom, ale napísať všetko možné, čo sa len dá o danej téme do hĺbky, aj do šírky, všetko prelinkovať
získavať ešte nejaké spätné odkazy a deň čo deň vlastne pokračovať, aby ten trafik pekne rástol a vy ste naozaj získali vlastne aj objednávky, aj návštevnosti a ďalšie veci, čo s tým súvisí z toho e-shopu, keď už ho máte, alebo z tej blogovej stránky. Dobre, to bolo všetko k tejto téme Cluster Topic a vidíme sa vlastne pri ďalšom videu, takže pokračujte, sledujte naše videá, príďte na naše kurzy alebo si objednajte našu konzultáciu alebo priamo nejakú službu a teším sa na našu ďalšiu spoluprácu aj vlastne ďalšie videá.